krížom cez pásmo Hovorka to prečítal. Nová jasečko. Zrážka so Sautornom a bude sa vylučovať. Košický obranca sa pôjde schladiť na 2 minúty. A popradský mladík Sebastian Jasečko zatiaľ leží na jade. Áno, nepríjemná zráčka pre mladého Jasečka. Robil tam kľúčku na modrej čiare dovnútra ihriska. Sandhorn tam bol v protipohybe. Nezostávalo nič iné, len nastaviť svoje telo do pohybu Jasečka. Vidíme, že hlavní rozhodcovia si idú túto situáciu ešte preskúmať, aby sa rozhodli, či Sandhornovi udelia ešte nejaký vyšší trest. 20 rokov oslávil pred dvoma týždňami Sebastian Jasečko, rodák z Českých Budějovíc. V 2003 tam hrával jeho otec, slávny obranca Stanislav Jasečko, bývalý hráč tak Košíc, ako aj Popradu. No a budeme zvedaví, aký bude napokon verdikt rozhodcov. Pri treste pre Sautorna. Áno, tak videli sme na tom pohybe Sandhorna, že jeho korčule smerovali v podstate opačným smerom, smerom mantinelu. Ako som povedal, Jasečko robil kľučku dovnútra ihriska. Chcem sa na to ešte raz pozrieť a nastavil mu svoje rameno. Z pohľadu Košíc absolútne zbytočná komplikácia, aj keď skoro hovoriť o komplikácii za tohto stavu, ale predsa len okrem toho, že zákrok nebol potrebný, no ťažko hovoriť o potrebnom. Chcel zastaviť jednoducho protihráča, ale spravil to. Áno, z tohto posledného záberu, keď som videl rozhodcov, tak z tohto posledného záberu sa možno zdalo ešte viacej, že tam zasiahol Sandhorn len koleno z toho prvého, z toho iného pohľadu. Sa zdalo, že tam išiel ramenom do tohto súboja. Takže ja si myslím, že tam bude vyšší trest. Presne tak, ako hovorím, koleno a do konca zápasu. Sandhorn schádza do kabíny. 2,5 minúty pred koncom prvej tretiny. Košičania prichádzajú do svojho kľúčového obrancu a dohrajú iba s piatimi, pretože dnes prišli do Popradu so šiestimi bekmi. Olson, Breton, Šedivý, Dale a Ferenc. Sám môžu tešiť na vyššiu rotáciu. Áno, z tohto pohľadu sme tam videli, že Sandhorn ho zasiahol aj ramenom. Ale z toho... Oficiálne to bolo faul kolenom podľa rozhodcov. Z toho pohľadu zo stredačky to vyzeralo trošku ináč. A myslím si, že práve to bol ten posledný záber, ktorý si rozhodcovia pozerali. A že rozhodli sa pre takýchto verdikt. A vidíme, že sa to hostujúcemu trénerovi Simenovi nepáči. A tak ako hovoríš, Košičania majú v dnešnom zápase len 6 bekov, takže do konca zápasu odohrajú buď na 5 bekov, alebo tam možno bude v prípade potreby zaskakovať.